Čau, som tu teda z tých sľubovaných let's playov, čiže novej série, našich survival let's playov z Minecraftu, takže sa pustíme do toho. Ja som si pár vecí na Minecrafte poupravoval, napríklad senzitivitu myši a tak ďalej, takže to je asi trošku moc, no. Hyperspeed, no jasné, to som nemal, ja som mal tak asi 150, tak, no okej, tak to je dobré, takže ako prvé by sme si naťažili nejaké tieto dreva, aby sme mali potom nejaký materiál. Oh my god, padni. No, toto mi dúfam padne rovno do náručia. Jo, to je super, padlo. No tak, tam máme prasiatko, vidím, ale hlavne by sme si mali nájsť nejaké ovce, že? Že tu žiadne nevidím, no. To je trošku ten problém. No, tak. Jo! Ešte tak. Super, tu máme rovno jaskinku. Tam pôjdeme rovno ťažiť, tam sa zabývame. Jo, toto je úplne, to sú najlepšie podmienky pre Minecraft. Myslím. Ona má tak rada, že mi skočila rovno do môjho budúceho príbytku. Pardon, ospravedlňujem sa vám, že je to také moc rýchle, ale ja nejak na tú ovcu nestíham. Uhni. Teda neuhni, umri. No dobre, takže si to ešte nejak upravím teda. Tak. OK, no. Tak. Trošku viac. Ja sa vám ospravedlňujem za tieto nastavovania, ale ešte jednu vlnu bych. Jo. Papá nám ovečka. Takže naozaj veľmi dobré podmienky. No jaskyňa, naťaženie, takže fakt super. OK, takže prosiatko, poď ku mne, poď, kde si? Poď mňa. Dobre, kašlem ja na teba, ty ma nemáš rado, takže ja tiež. OK, tak. Toto je nejaké. Tam máme rovno uhlie. Paráda, fakt paráda. Ja si vypnem tu menu items, aby ste si nemysleli, že podvádzam. A ja si rovno naťažím nejaké to uhlie. Že? No, ako ste si už mohli všimnúť, tak mám nový skin, špeciálne pre survival, ale budem ho možno používať aj pri hociakých let's playoch. Toto máme dosť hlboké, takže počkajte, ja si naťažím najskôr nejaký cobblestone na piecku našu. Takže tak. Dúfam, že táto séria let's playov z Minecraftu Survival bude mať nejaký väčší úspech ako tá predchádzajúca. Tá sa mi nejak nevydarila, pretože keď som tam hrala v screene, tak sa proste nedalo nič robiť, pretože to lagovalo jak neviem čo, takže naozaj nedalo sa hrať. A ďalej pri natáčaní to už vonkoncom. Takže. Tak ja použijem tento materiál nejak, aby som sa sem dostal. Počkajte, ja si ešte skontrolujem brightness bright. No. Tak to musí byť asi fakt tma. Ale riadná. Oh my god. Pardon. Zafúkanie do mikráku. Tu je kobl. No, tak tu máme nejaký ten coal. Čiže ten si samozrejme naťažíme, že? Ako správny grifči. Hráme si sem rovno trčky. Aby sme, že aj niečo videli.
Wow. Také epické svetlo. Konečne. No, takže to by sme mali. To si potom vyťažím. A tu si spravím nejaké schody. Tak. To môže zostať. Asi ešte by som si spravil nejakú cestu. Ak ste mi nerozumeli, tak povedal som, že naozaj som to povedal, že cestu. Áno. A teraz ešte naťažiť to drevo. Jak som sa... Jaj. To je jedno. No, toto je aký vysoký strom. Také nemám rád. Nevadí. Nemám na výber. No. Takže budem sa snažiť čo najmenej veci robiť vo skrine. Aj keď také veci naozaj, čo by vás nebavili, tak to budem asi robiť vo skrine. Takže... No a ešte vám hovorím, o to už som zastarali. Keď nevidíte, jak to drevo ničím, tak to nemáte bug v nahrávaní, alebo tak. Teda ja v nahrávaní, ale vidím to aj ja počas hrania, čiže to mám bug s tou myšou, jak som si to nastavoval, pretože predtým mi to nerobilo. Čiže tam vidíte, máme rovno jaskinku. No, to som si ale veľa dreva teda naťažili, no. To je fakt úspech. Ja si to budem musieť nejak zakryť. Čo? Ja budem šetriť drevom, takže naťažím hlinu a zakryjem to hlinou. Prepáčte, ja ešte. Zatiaľ na začiatok bude peaceful, pretože tu budem umierať od hladu. Takže bude peaceful zatiaľ. Ale v ďalších dieloch určite monstierky zapnem, pretože bez monstierok Minecraft nie je až taká sranda. To tvrdím ja, teda neberiem len váš názor, si myslím ja. A to spravím nejak takto. Jasné, keby som mala aj hlinu na to, že... Taký obratý strom. Aj tento tak pekne odberiem z každej strany. Tak. Úspech. No, to si zvýšim ešte. To mi asi vyjde úplne presne. To mi vyšlo. Super, fakt presne, fakt. Fakt akože úplne. Tu by som ešte mal, predĺžim to ešte o jeden blok, pretože tam budú dvere. Asi, dvojité. Tu bude tak Villa Vertini, že? To ja tak rád. Ja tak rád trsám. Ja tak rád mám dvojité dveře. Okej. Tu začína byť tma. Tak asi sem dám nejaké... lag. Sa vám ospravedlňujem za tento veľmi nepríjemný lag. Dobre, ja tu si potom v ďalších dieloch spravím nejaké tie schody. Aj si to tu vylepším. Teraz vyrobiť ešte dvere, že? Keby som ich to vedel. Ale nerobím si z vás srandu. Dvere 100% vyrobiť viem. Toto je taký ako keby slávnostný deň, pretože zajtra už je vysvedčenie. To sa už každý asi teší, čo? A ja. A budú prázdniny. A ako ste videli už v mojej informačke, tak budú tie nové let's playe v tých a tých dátumoch. Ja ešte pripomeniem, že to bude od 31. júna do 9. júla. Ak sa to nepredĺží, budú tie let's playe slobované. Čiže tak. Si spravím tu posteľ. A tu bude taká spálňa dočasná. Sem dám trošku. Alebo noc. Skaly. Nič nemá padlo, tak som
som zakomponoval skaly, no. OK, takže máme ráno a to je úplne bombastická správa. A ja by som si ešte vyťažil asi toto uhlie. Asi. Potom si musíme naťažiť aj kobel, pretože ho mám až 2. Takže to naozaj bude treba nejak zvýšiť počet. Fú, ale to rýchlo rozbíja. Tak mi to laglo. Laglok. Tuto presuniem. Tak. Dobre, toľko to uhlia nám zatiaľ bude stačiť. Dám si ho do pece. Idem naťažiť ten... Čo to zase seká? Nevadí, idem naťažiť kobl. Tu bude naša farma na kobl. No, farma na kobl asi. No, nie celkom tá farma na kobl, ako každý pozná, ale tá ťažobná farma na kobl. To je ale rozdiel, že? To je jedno. Proste tu budem ťažiť kobl a to máte úplne jedno. Čo to tak? Nechápem, jak to je možné, keď ja mám 30 FPS a ono mi to seká. Toto je fakt, že... nemlátom. To je hrúza. OK. Tak ja mám až 23 koblu. Si spravím asi schodíky. OK. A to tam idem osvetliť. Asi. Tak. OMFG. Tak. Tu máme už... shit. Pardon. Tak. To povedia až tam dole. Wow, jak sa mi to odlaglo. Nejak. Tak. Bum. A teraz kadeže. Tak. Som super vyriešil. Dobre. Tu by to bolo možno osvetliť, tak. Jo, to som tráfil. Že, a teraz ešte dotiahnuť na zem. Som dokázal. Super, takže som sa dokopal sem dole. Wow, tu bude určite miliarda zombíkov, jak poznám Minecraft. Ježiš, ja som si... Aha, dobre. Tak. No, tak tam radšej nepôjdem. Zatiaľ. Kým nemám dostatočnú výbavu, ani torče. Čiže sa mi to nejak tak neoplatí a ja nerad hazardujem. Hlavne nie s prežitím. A hlavne nie v Minecrafte. Toto sú lagy. No dobre, tak už vidím, že mi to začína lagovať. A už som to spravil aj celkom dosť. Takže by som sa s vami rozlúčil a v ďalšom diele si spravím takú dvojposteľ. Si to môžem stihnúť aj teraz. No nie. Nemôžem, bohužiaľ, pretože musím nazbierať ešte 3 vlny. Dobre, takže ja sa s vami teda... Počkajte. Aha. Tak. Takže ja sa s vami teda veľmi nerád lúčim a vidíte, že mám odlomenú hlavu, čiže naozaj musím končiť. Takže čau.